Správy televízie Severka. Aj v roku 2018 dôjde k úprave času na letný a zimný. Slovenské územie prvýkrát zasiahla zmena času v roku 1916, kedy bolo ešte súčasťou Rakúsko-Uhorska. Každoročne však táto zmena funguje od roku 1979. Pre zachovanie či zrušenie letného a zimného času existujú výhody a nevýhody. Pôvodne naplánovala Európska únia koniec letného času iba do roku 2011. Potom sa však plán zmien predĺžil. Poslanci Európskeho parlamentu 8. februára tohto roka odporúčili Európskej komisii, aby prehodnotila smernicu o úprave letného času. V Európskom parlamente však vznikli dva tábory s rozdielnym názorom na túto otázku. Slovenská vláda 8. februára teda rozhodla, ako sa bude meniť letný a zimný čas. V nedeľu 26. marca tohto roka si ľudia posunú svoje hodinky o 1 hodinu dopredu. V tento deň o 2. hodine stredoeurópskeho času sa totiž mení zimný čas na letný. Vyplýva to z nariadenia vlády o zavedení letného času. Nariadením sa preberajú právne záväzné akty Európskej únie. V roku 2018 teda bude začínať letný čas v nedeľu 25. marca. V roku 2019 to bude v nedeľu 31. marca. Nariadením vlády sa taktiež ustanovuje aj koniec letného času. Ten sa tento rok skončí v nedeľu 29. októbra. K zmene na letný čas posunutím o 1 hodinu dopredu dôjde teda tento rok v čase od 2. hodiny ráno na 3. hodinu dňa 25. marca. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miesta obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.